Janko, prosím ťa, povedz tomu Lukášovi, že nech tu nefotí oné šoférov. Ešte niečo? Milanko, prosím ťa. Pán Buchlovič, ešte niečo? Povedzte niečo. Ohodnoťte svoje pôsobenie ako vodiča MHD. Ohodnoťte. Páčilo sa ti pracovať v tomto podniku? Áno. Čo odkážeš Milanovi? Milanovi odkazujem, že nech ho Pán Boh požehná. A celú jeho rodinu. Aj keď ti robil zle? A keď si nemohol parkovať pri dome? Aj keď mi robil zle. Takže všetko mu odpúšťaš? Všetko mu odpúšťam. Vzorný pracovník. Za toto by som ti dal odmenu odstupné aspoň minimálne 5000 eur. No, to by sa patrilo. Toto video dáme prehrať generálnemu riaditeľovi v Nových Zámkoch. Áno, ďakujem za rozhovor. Pozdrav generálneho riaditeľa. Aj celý náš podnik. Pozdravujem celý podnik, SAD, Nové Zámky, odštepný závod Levice. Konkrétne generálneho riaditeľa, pána riaditeľa generálneho. Ďalej pána riaditeľa SAD, odštepného závodu Levice. Áno. Pána Milana. Pána Milana Kováča. Ďalej pána Boldiša, pána Seleckého. Pani Danicu. Angodiovu. A ešte aj dispečerov. Ešte aj dispečerov. Roba Kováča. Aj Ivana. A lúči sa s celým kolektívom. S ktorým sa ti spolupracovalo. S ktorým sa mi výborne spolupracovalo. Hlavne s pánom Lukáčom, s kolegom Lukáčom, Pálkom. Tak. A čo budeš robiť na dôchodku? Na dôchodku, keď dá Pán Boh, tak nájdem si nejakú brigádu. Aj frajerku? Nie, brigádu. Frajerky nemôžeme mať. Doma v srdci Pána Ježiša Krista nemôže mať. Nemôže robiť zlé veci. Presne tak. Nemôže robiť zlé veci. Takto si to ty musíme plniť Božie prikázanie. Tak. 10 Božích prikázaní. 11. 10 Božích prikázaní musíme dodržiavať. Áno, 10, dobre. Áno. Čiže tak sa maj krásne na tom dôchodku. V mene celého podniku sa s tebou lúčim, aby sa ti darilo, zdravie slúžilo. Áno. Pán Božček nad tebou stále stál, anielík, aby si sa mal čo najlepšie a dožil veľa rokov. Áno. Všemohúci Boh Otec, Boh Syn, Boh Duch Svätý. Takže v mene celého podniku som sa rozlúčil a ešte jedno by som si veľmi prijal. Keď prídeš, donies jednu fľašu a zákusky, a aby som z toho aj ja niečo mal. Tak chcem to okoštovať. Takže pánovi Lukáčovi dáš tak zvlášť. Áno, uvidíme, aké odstupné dajú a podľa toho to zariadíme. Odstupné bude až o 3 mesiace. Ty sa budeš lúčiť už teraz. Dobre. Ešte ti na pamiatku dám, že za kým kvalitným autobusom si robil, že Milan Kováč ti dával takéto vymoženosti. Áno. Takýto kvalitný stroj. Áno. No? Tak čau, maj sa, dôchodca. SAD Levice, čau. Čau.